som si starú modrú multikáru, v okolí Brezovej nemá iste páru. Štrky piesky vozím, doveziem aj škváru, robotu však na nej nemám ešte stálu. Štartovanie výzva, pre ňu je to známa, kľúčikom otáčam, žhavenie to vzáva. Moja pravá noha s plynom sa však hráva, ona naskočila, sláva, veru sláva. Čo to meleš chlape, veď to nie je pravda, auto nie je tvoje, dcéra požičiava. Tak sa priznám teda, že ma zamestnáva, dá ma toľko peniaz, že na naftu mi dáva. Rozbieham sa z hora, smerom na hradište, chrchle kašle dymy, studená je ešte. Keď konečne letím po našej hlavnej ceste, rýchlo mol mi zdochol a to som stále v meste. Polovičke cesty už sa ukludnila, ručička chladenia lieta ako špina. 5 minút dozadu, skoro mi skapína, v tomto momente kúri aj kabína. Po 10 minútach v kamenolome hodil mi tam lopatou do tonu pak dve. Snáď sa znáte ako dolopotíme, počuť všetky zvuky, škripoty míme. 15 minúta, kritický to bod, chladenie je teraz po nemecký ród. Pomaly len trpnem, či nastane stop, na čele mi stúpa mokrý hrubý pot. Pred mestskou tabulou esíčková zatačka, tlak na brzdový pedál, nebude to hračka. Ďalej nasleduje kolajová prekážka, pocitovo ako by nastala už zrážka. Už len kilometr, buďte sa vyklápať, iba ak ten dojem, že sa to chce zlámať. Hore kopcom možno, buďte mi to hrabať, uzávierka ide, jednotku tam zarať. Konečne som došiel na miesto určenia, stláčam páku čerpadla a dovidenia. Hadica mi strieľa od kardanu načata, olej tečie kade tade, vyloží to lopata.